či si budeš vyťahovať 90% oných dividend a budeš si dávať one na svoje lode a neviem čo, hotely a toto, a to ma za toto asi viacerí nebudú mať radi, alebo proste a potom 1% svojho majetku budeš dávať a vyhlasovať, že aký si ty charitatívny človek, hej. Samozrejme to je veľmi zásah do toho, že čo je to ten osobný majetok, že to nikomu, že napríklad nie som za to, aby sa to niekomu presadzovalo zákonmi alebo niečím takým, ale že minimálne vplyvom si poviem, že tak je to moje subjektívne rozhodnutie, budem to takto robiť, budem takých ľudí vychovávať a tak sa budem na to pozerať. A to chcem povedať, že v tom Dánsku to tak je, že keď niekto je že extrémne bohatý alebo aj úspešný a že tak je úplne bežné. Je bežné pre ňoho, aby som povedal, že nie je to, že proste že prispieva a že proste chce, že vlastne ten záväzok akože nejako voči spoločnosti. A nemusí to byť podľa mňa z môjho pohľadu častokrát len ten finančný, hej? Že to je tá. Jasné. Že nehovoríme o peniazoch, hovoríme o hodnote, ktorú ty vrátiš tomu ekosystému. Tak niekto má čas, niekto má peniaze, niekto má skúsenosti, každý má niečo iné, ale že tá nerovnosť je brutálna, podľa mňa. Ahojte milí priatelia, dovolte mi, aby som sa predstavil, som Matej a som nesmierne rád, že sledujete a počúvate podcast Moderná firma. A spolu so mnou po dlhej dobe je tu konečne aj Gríši. Čaute. Na holenie, lebo pozrite sa, ako vyzeráme. Mali by sme sa ísť oholiť, teda ja vyzerám celkom fajn, ale on neviem. Okay. Som lenivý na to. Dobre, ale každopádne som veľmi rád, že sledujete tento podcast preto, aby ste teda sledovali túto našu cestu, to, akým spôsobom podnikáme, ako sa rozvíjame, aj my sami, aj rozvíjame iné organizácie a firmy. Dúfam, že vám to niečo dáva a v tomto podcaste by som bol veľmi, veľmi rád, keby sme zrekapitovali spolu s Gríšim rok 2023. To znamená, že to, čo sa nám udialo ešte minulý rok, a rád by som si prešiel tie naše aktivity, ktoré sme riešili vo VZU a možno aj ďalšie organizácie. Nie možno, ale určite by sme prešli aj iné organizácie, lebo keďže nás sledujete a počúvate, tak určite viete, že vlastne my nie sme ako keby jedna firma, ale sme viacero organizácií a vlastne sme úzko poprepájani. No dobre, no tak potom, Gríši, hneď prvá otázka, hneď na šupu ti dám, že no tak povedz mi, že čo sa nám teda podľa teba, hej, z tvojho pohľadu, že čo sa nám podarilo v rámci 2023 za ten rok urobiť vo VZU? Poďme sa baviť najprv o VZU, o technologickej firme. Nič zásadné nepokazíte, mám pocit. Akože keby som to mal povedať, že čaute. A dneska je pochmúrny deň, takže som taký zaspatý. Ale no, VZO vlastne dneska už je, že VZO Software House a VZO Adventures, akože tie ostatné firmy. A VZO Software House v podstate, čo sa nám podarilo podľa mňa, je, že konečne odozdať velenie, lebo ak si pamätáš, však bavili sme sa o tom viackrát, že kedy vlastne nastane ten moment, kedy vlastne keby tým prevezme tie opraty. A však v nejakej miere vždy to tak bolo, ale že povedzme tej maximálnej. A ja vždy som si tak hovoril, že to bude trvať 2 až 5 rokov. Ne, niečo také. Áno, hej. Minulý rok sme sa o tom presúdali. Teraz som si tak spomenul. No a tak sa to udialo podľa mňa, akože organicky a udialo sa to tak, že ja si myslím, že aspoň za mňa 80-90%, že neriešim vôbec akože VZO Software House, iba strategicky a to tam chcem byť. Čiže toto by som povedal, že asi najväčší počin a myslím si, že aj ty si k tomu veľmi blízko. No, ešte robíš nejaké grafiky a takéto veci? Ja som k tomu veľmi blízko, no ťažko povedať ešte. Ja za seba by som povedal práve, že ešte veľa mám toho, čo riešiť, ale práve naopak, že ja by som práve povedal, že to, čo sme si hovorili o tých našich chalanoch alebo ľudí, ktorí sú v organizácii alebo konkrétne vo VZU, že oni zobrali práve to, že to velenie, to poviem, hej, a ťahajú to už sami a mňa ešte využívajú, hej, v zmysle toho, že v niektorých tých skilloch, hej, že či už zháňanie ľudí alebo iné záležitosti. Ale to bude vždy, vieš. To je skôr presne o tom, že... Ale skôr sa cítim už len taký otecko proste, že vždy, keď prídu za mnou s nejakou radou a proste to je len o nejakom smerovaní, že to už není o nejakom, že by som povedal, že prebrati zodpovednosti, hej. Že ja iba im proste rozložím karty a poviem mu, že pozri, akože ty si vyber a ten človek, ktorý je za tú aktivitu nejak zodpovedný, tak si vyberá tú kartu a je za to zodpovedný, ide ďalej. Takže vnímam to veľmi podobne ako ty, že toto sa nám naozaj podarilo, že
že mám pocit, že keby som teraz niekam odišiel, tak si to možno nikto aj nevšimne. Hej, to je podľa mňa, že taký dobrý indikátor je, že či keď odeš na dovolenku, tak sa ti firma rozpadne. Ale že alebo aj či za ideš na dovolenku všetko. Alebo či ideš na dovolenku, niekto má, že či ideš na dovolenku, ale že aj to obdobie, že či ideš na týždeň na dovolenku, na 2 alebo na mesiac a že či sa firma rozpadne. Ja si myslím, že už sme na štádiu, že v mesiacoch, že úplne v pohode, že by to nejako ako neklesalo, ale a však každým lídom podľa mňa akože niečo sa uberá, pridáva. To zase. A hej, že to akože nie, že teraz niečo by skrachovalo. Takže a teda ne, že by niekto z nás zase chodil na mesiac na dovolenku. Teda minimálne ja nemám pláne chodiť na mesiac na dovolenku. Najbližšie obdobie. Akože ja som mal taký plán ešte minulý rok, že si dám taký nejaký sabatikál, ale nejak mi to furt nevychádza. Furt sa na to necítim, takže v pohode. Ale dobre, ale však v pohode. Toto sa nám podarilo teda to, že preniesť naozaj tie zodpovednosti na ten celý tým v rámci väza. Ale poďme možno tak trošku do čísel, Gríši, že mali sme minulý rok nejaké ambície. Hej. Ako to vidíš teraz v číslach? Akože tak náhrubo, že nevieme ešte všetko úplne, ale... Jasné. Tak akože... Za Vezo Software House sme akože prekonali ten 1 000 000 eur, čiže neviem, či to je nejaký 70% nárast. V zásade mne to je osobne jedno, úprimne, ale akože je to symbolické, že vlastne keby ten trend je rastúci, aj ten finančný a zároveň asi podľa to najdôležitejšie, že ale akým spôsobom, hej, že lebo však mali sme v minulosti podľa mňa, že aj veľké nárasty a však rastie sa ľahko, keď si ako malý, ale že v podstate 100% rastu bol vlastne, že organický a zdravý, hej, že to považujem, že za najdôležitejšie, keby... To skúsneš vysvetliť, prosím ťa, že čo z tvojho pohľadu považuješ za organický a zdravý, lebo tento bod by som si rád rozobral trošku viac, aby niekto chápal, že akým spôsobom sa my pozeráme na to podnikanie. No tak ja neviem, však štandardne, že ľudia si povedia, že chcem toto dosiahnuť, proste takéto číslo a robia proste nejaké, povedzme, extenzívne kroky proste k tomu, aby proste vyrástli, že pridajú si počty ľudí, povedzme trošku na silu, namiesto toho, aby proste riešili akýby organický rast, lebo ten je vždy pomaly. Takže v podstate hajruješ, lebo si nastavil nejaké číselné ciele. A ja mám pocit, že my si číselné ciele nenastavujeme, že my si povieme, že chceme sa mať lepšie, povedzme, že finančne a znamená to, že asi by sme museli takýto objem dosiahnuť, že skôr je to otočené cez tú hodnotu, že dobre, chceli by sme sa mať všetci finančne lepšie, tak ale no firma s 600 000, 700 000 obratom proste asi nemá na to, aby niečo veľké robila, ale už nejaká firma s 2 miliónovým by teoreticky mohla, s nejakou maržou a tak. A to je, že odkiaľ vychádza tá motivácia. Že ja mám pocit, že väčšina ľudí vychádza z motivácie, že chcem dosiahnuť nejaký biznisový úspech, lebo proste mať firmu s miliónovým obratom, s 10 miliónovým, 100 miliónom, miliardovým, 100 ľuďmi je vlastne nejaký ako externý motivátor, ktorý chcem dosiahnuť, budem mať slávu, budem vo Forbese, najčastejšia vec, čo počúvam, že skončím v rebríčku. Ešte jeden kamarát, investor mi povedal, že však ale zaplatí 5 000 eur a skončíš tam, vieš, takže ale teraz neviem, či to je pravda, ale takže takto by som povedal, že my sme, že vlastne ten počet ľudí, lebo však možno ešte toto povedať, že náš biznis model doteraz bol o tom, že koľko mám ľudí, toľko viem vyfakturovať hodín, lebo proste predávam služby. To som chcel aj ja trošku ti do toho skočím povedať presne, že naša koncepcia predtým, alebo celkovo však doma IT firmu veľmi dobre to pozná. Častokrát ten biznis rastie na tom, že potrebujete na jednej strane klienta, ktorý vám je schopný platiť dobre, tak aby ste tam mali nejakú ako takú maržu, zároveň vy potrebujete setupnúť týmy ľudí a tak ďalej a jedine ako škálovať tento biznis je proste, že viac klientov, viac ľudí a ide sa, hej, že to je proste jedno. Práca s ľuďmi to je, hej, no. Keďže nemáš vlastný produkt, hej, no. A tu vlastne som chcel smerovať aj k tomu, že nám sa to podarilo preklopiť do toho, že je pravda, ešte z nejakej veľkej časti máme nejakých klientov dlhodobé spolupráce, ale snažíme sa už ísť do toho, že to, čo sme už ohlasovali už aj minulý rok, že hľadať vlastne nejaké spolupráce, kde už vieme byť partneri a nie je to len o tom teda, že robíme ako keby zákazkovú výrobu, to poviem, hej. Hej, no to je to druhé, čo som chcel povedať, že a zároveň, že poviem, že každá firma, čo generuje nejakú hodnotu a predávajú, povieme, za čas a za peniaze, tak v podstate to
točíš to dookola, ale tá hodnota sa ti nikde akože nekumuluje, v podstate iba tej tvojej firme. Ale na konci ty, keď deliverneš nejakej firme proste technológiu, produkt, ktorá proste urobí veľké veci, však je to vždy kombinácia, nie je to len technológia, je to biznis, tak proste nemáš participáciu na tej hodnote. No a teda zložito povedané, alebo jednoducho povedané, že ten náš nový biznis model, ktorý som si povedal, že my už budeme chodiť len do biznisov, kde proste budeme ten spoločník tí partneri. A ten software development proste bude slúžiť ako štartovací, ako ten custom v tom zmysle, že klientský, že len ako štartovací poznávací bod predtým, lebo nechceš akože hneď skočiť s niekým do spoločnej firmy, keď proste nepoznáš toho človeka a že my vždy deliverneme proste tu kvalitný ten produkt, aj keď na konci si neotvoríme spolu firmu. Čiže jednak, že organicky a jednak poviem, že dlhodobo udržateľný nejaký akože partnership, kde my nie sme len už technológovia, ale sme aj tí business partneri a vlastne čokoľvek urobíme, vlastne sa negeneruje len v tej hodinovke, ale v nejakom potenciálnom budúcom biznis úspechu. Hej. Čo je veľká vec podľa mňa. Akože za mňa áno, to je, ja vždy hovorím, že to je taký spiaci medveď, ono, že proste on tak drieme, ty ho proste, že akože boostuješ a potom jedného dňa proste on vyletí do sveta a je najdravejší, hej, že proste, že... No, vieš, keď zobereš, že... Že ono to vidieť hneď totiž to v tom zisku proste. Áno, tak ono, ja keď sa snažím svojej rodine vysvetliť, že prídem a musím to povedať, že musím to niekedy im takto povedať, že počúvajte, že ale, lebo niekedy som rozprávať spôsobom, že proste, že nechápu, že kde sme sa my posunuli ako za tých 10 rokov a hovorím, že my sme že multimilionári, že vy si to uvedomujete? A on že, a kde máš tie peniaze, vieš? A ja že, nemám ich akože na účte, ale že tu je, že XY firiem, že to je vlastne najmenej likvidný asset alebo nejaká aktívum je proste firma, že ty proste tie peniaze buď máš z dividend, z nejakého zisku alebo proste z predaja a že dobre, keby sme išli a začali predávať tie firmy, tak proste minimálne 100 000 až milióny akože prestanú akože na účte, že za predpokladu, že nájdeš a že to je tá pointa, že my vlastne nerobíme spôsob, že tu to točíš proste a na konci máš nejaký ako maržičku, ale že my ideme proste z dlhodobého hľadiska, že teraz neviem, že ideme si že vyplácať hneď nejaké dividendy, ale že tebe sa v priemere proste nejaká takáto firma hodnota, v podstate je to zložená hodnota, hej, ktorá sa ti prejaví až v čase, neviem, v priemere, ja neviem, koľko je 7 rokov, je nejaký exit nejakej firmy, alebo že ti 10 rokov podľa mňa je to, že keď ti príde nejaká dividenda, hej. Čiže keď si to zoberieš, že na život, tak vlastne väčšina ľudí má jeden, dve tie firmy. Lebo bežný človek, ktorý chodí do práce, tak každý mesiac mu pipne proste cash na účte a to je proste... Tebe odíde. A to je tebe a podnikateľovi odíde. Takže zdravím všetkých podnikateľov. 10 rokov ti odchádza a potom ti začne možno prichádzať. Hej, zdravím všetkých podnikateľov, ktorí toto presne poznajú a majú podobnú vieru, ako my to poviem, lebo to je podľa mňa nejaký mindset, nejaká viera, presvedčenie o tom, že naozaj, že ty keď niečo buduješ a dávaš tomu hodnotu, tak jedného dňa to proste príde. Ale bolo jasné, ja som musel tieto veci začať použiť, aby som im to vedel vysvetliť, lebo ja už som nevedel im to vysvetliť akože spôsobom nejak inak, že čo robíme proste dneska, lebo už to není software house. Dobre, ale... A to sme už uleteli, To sme trošku uleteli, aby to nebolo, že také, že moc o rodine a moc spirituálne, už možno by som povedal. Tak poďme sa pobaviť o tom, že minulý rok sme rozprávali, že pôjdeme aj trošku do zahraničia. Spomínali sme Dánsko. Skús aj ty povedať, ty si už aj vybehol do Dánska minulý rok spolu s Veroničkou. Tak aj Veroniku som už tu mal v podcaste, som trošku vyspovedal, ale to bola taká ženskejšia téma. Teraz to môžeš povedať z takého mužskejšieho pohľadu. Aj keby som to takto nesetapoval, to neviem, to nie. Čo to je mužský pohľad úplne. Ale nie, vôbec práve, že tu sa vrátim späť, to som zle povedal. Chcem povedať len toľko, že skús to ty povedať, alebo porozprávať o tom, že ako to ty vnímaš to Dánsko, že lebo bola nejaká ambícia, nejaká vízia, že dobre, tak poďme nás do zahraničia. Hej, skúšali sme aj to Švajčiarsko, to pripomeniem ešte dávno, pár rokov dozadu. A proste zistili sme, že potrebujeme, aby ten človek tam bol, alebo nejaký kontakt, nejaký človek, ktorý nám blízky, aby vôbec niečo tam dokázal robiť. Hej. A do toho vlastne prišla aj Veronika s tým, že vlastne bol to človek od nás priamo, proste, že tam nebolo treba hľadať niekoho.
a tie aktivity sa proste z môjho pohľadu dosť rozbehli a to môžeš kľudne povedať teraz ty. Tak hovorí sa, že príležitosť robí lídra, takže toto sa podľa mňa viacerým udialo, aj Veronike, aj ostatným, že vlastne tie príležitosti, ktoré mali, tak ich posunuli brutálne. No pôvodná myšlienka toho Dánska bola, že presne, že prídeme tam, sme no name, ale že nebudeme zaťažení tým software houseovým biznisom, lebo to je taký akože veľký sen všetkých software houseov robiť produkty alebo robiť firmy, ale nikomu sa to akože nepodarí a jeden z tých test podľa mňa bol, že ty máš proste gravitačné pole u seba, ktoré proste nemáš ako prekonať. To sa veľmi rýchlo zmenilo a ten minulý rok bol o tom z môjho pohľadu, že čo vlastne konkrétne ideme robiť v tom Dánsku, však založili sme tam normálne oficiálnu firmu. Máme tam proste keby to zázemie od právnikov, teraz účtovníkov, neviem čo hento toto, že seriózne firmy, že v podstate úplne inak, ako keď sme začínali, podľa mňa, že úplne, že level sme hneď preskočili aj pri tom štandarde toho áno, ináč, bol to taký, môžem povedať sám za seba, že to ako keď sme zakladali si my firmu tu na Slovensku, tak to bol taký trošku punk, taký, takže to hustlery, presne, že takí hustlery z môjho pohľadu. Tak first time founders, čo chceš? Že proste, hej, že vyskúšame, uvidíme. Pani účtovníčka nám robila výkazy nejaké. A však to bude dobre, ne? Áno, to bude nejako dobre. A teraz vlastne v tom Dánsku sme išli úplne, že normálne, že predpisovo, bod po bode. Ako má to svoju cenu, ale že ten cieľ podľa mňa, že čo ideme robiť a s kým to ideme robiť, tak to, že zmapovanie a dostali sme sa v podstate veľmi rýchlo do tej prvej ligy kontaktov, že úplne, že nečakal som takú rýchlosť, že zrazu to, čo tu si 20 rokov robil, tak tam si vlastne sa dostal k tým ľuďom od toho človeka ďalšiemu, akože jasné, že dneska treba povedať úplne, že zatiaľ tam nemáme že žiadny deal, ale že vlastne tá pointa je, že my tam ani nepotrebujeme urobiť deal, ale že doneseme tam proste našu novú firmu, o ktorej sa dneska si budeme baviť. To sa budeme ešte rozprávať. Že, ktorá tam bude brutálna, podľa mňa. Hej? Že máme tam veľa vecí, ktoré my vieme robiť, čo ani tí Dáni nevedia. A však je to len podľa mňa potvrdenie toho, že čo sa týka záväzov Software House, že tie technológie, keď sme to pred x rokmi zvolili, ten prístup hlavne a menili a tak ďalej, že je to že minimálne, že európska špička by som povedal. A ja si myslím, že to bude podobné aj v tej Amerike, keď sa budeme baviť aj o nej. Že vlastne keby v tých technológiách zásadne sa moc nemáme akože kam posunúť, že môžeme to iba pokaziť, alebo ja neviem čo, ale že my nemáme ako teraz, že byť 10-krát lepší v technológiách. Môžeme to proste len kontinuálne o percentička zlepšovať. To v zásade rovnaké. Čiže všetci boli z toho prekvapení. Ja som bol prekvapený z nich, že sú akože v niektorých veciach zaostali, akože v týchto, alebo že zaostali. Ja som tak vtedy považoval, teraz to považujem, že vlastne sú tu segmenty na Slovensku alebo firmy, nielen ako my, ktoré proste robia veci a sú úplne bez problémov, že lepšie ako proste čo robia tie dánske firmy. A veľké prekvapenie na môj počin bolo, aj keď sme váhali, že čo tam budeme robiť, jedna z vecí, teda povedzme, že to investovanie do tých startupov bolo, že napriek tomu, že vlastne je to x-násobne krajšia podľa mňa krajina, žiaľ Bohu. Musím povedať, akože dobre, mesto, Kodane krajšie, celá krajina. Povedzme, že je tam vyššia životná úroveň. A je to tam ne, akože naozaj, dnes som to hovoril manželke, že podľa mňa Dánsko je aspoň tá Kodaň, aspoň jedno z najkrajších miest a najlepších, čo som videl. Hej, že proste to nám môžete v kľude napísať do komentárov dole, to by ma zaujímalo, že to je taká možno, že témička. To sme už vyzývali, že budeme otvárať cestovky a neviem čo, tak potom one. Ale tak sorry, ale že naozaj napíšte do komentára, čo si myslíte, ak tí ľudia, ktorí boli v Dánsku, lebo však naozaj tá slovenská diaspora v Dánsku je celkom silná, je tam veľa študentov. Skúste nám povedať, že pozitíva v Kodani, alebo možno tam je ten... A hovorím o Kodani, lebo bol som v Kodani, ostatné mesta samozrejme majú svoje hauze, ale vrátim sa k tej pointe, že napríklad v tých začiatkoch podnikateľských, že oni sú rovnako zmetení ako proste akýkoľvek founderka proste zo Slovenska, ale čo ma viac prekvapilo, že vlastne aj oni, keď dostanú nejakú investíciu 10, 20, 30 tisíc, 50 tisíc eur v tej fáze, tak normálne, že sú šťastní. Hej, že dobre, už potom neskôrších, že to sú násobky, ale fakticky v tom úvode, v tej štartovacej čiare, čo sa týka financií a zmetenosti ako podnikaní sú na tom rovnako. Akože áno, kvalitné školy, toto ekosystém, to sa nedá ako porovnať. To proste nikdy nedobehneme, hej, že ako to je možno to negatívum, že som si to uvedomil, že
To sa nedá predbehnúť ani dobehnúť. Že museli by nám ísť naproti, doslova. Aj to by trvalo 50 rokov a museli by sme všetko robiť fakt, že dobre. My a oni veľa zle. Ale no to je asi tak, že to je tá pointa. Dobre, ale akože v rámci toho Dánska... K tomu Dánsku, no. K tomu Dánsku ešte sa tak vrátim. Ešte sa tam vrátim. Že v zmysle, akože ako jak to ja hodnotím, že to, čo sa nám teda podarilo, je, že sme sa tam naozaj, že relatívne, že rýchlo... Formálne sme sa tam etablovali. Formálne sme sa etablovali. A networkovo tiež. Hej, rozbehli sme network relatívne, že Veronička veľmi rýchlo si dokázala natiahnuť k sebe dôležitých ľudí z toho dánskeho trhu. Dokonca aj teda tú slovenskú diasporu sa nám podarilo podchytiť. Aj časť arménskej. Hej, a časť arménskej. Bože, prečo? Hej, teraz sa zamyslím. No a toto sa nám podarilo, ale reálne akože treba si povedať aj to, čo je možno, že nechcem povedať, že negatívum vyslovenia, ale proste je to fakt, že reálny biznis zatiaľ aktuálne tam odtiaľ neprišiel tým našim biznis modelom, ktorý sme si zatiaľ nastavili, s tým, že ale pripravujeme niečo nové. A v tom sa môžeme takto, že aby som to presne, že to, že máme možnosť zainvestovať do iných startupov, to bol jeden z tých 2-3 streamov, to podľa mňa sa naplnilo, len my sme si povedali, že ešte není čas na že videli sme malú vzorku startupov, ale to sa podarilo. Boli sme partnerom normálne, že eventu veľkého, zase ne v Kodani, ale v inom, kde proste sme vyhodnocovali startupy a mali sme tam 2 kandidátov z 10, akože to je brutálne číslo, keď to porovnám s Varperom, kde nám prišlo 40-50 a tomu sa ešte budeme venovať dneska. A že proste ledva akože som si vyberal, že do ktorého, s kým by som, a ne ten projekt, ale aj tých ľudí, hej, že vidno, že Dánsko je proste že akože cucač talentu svetového a hlavne tá Kodaň, že to proste je, že tam vlastne sa nachádza ten talent slovenský, nielen, ale celosvetový. Vidieť aj pri tých projektoch, však mal som aj možnosť sa zúčastniť nejakých pokecov s týmito talentovanými ľuďmi, mladými, kde nám predstavovali svoje projekty a naozaj tie projekty aj víziou, aj tou koncepciou boli také ucelenejšie. Ako určite to bolo, keď to porovnám tuto na Slovensku, že čo tu mladí ľudia riešia, tak mi to prišlo naozaj, že také, že tá podnikavosť je tam proste úplne niekde inde, ale zase opäť zložená skúsenosť, proste kapitalistická, to sa nedá porovnať, hej, že ten 18-ročný človek rozmýšľa v podstate jak 30-ročný, jak tu, bežne, ak teda není z Open Labu, alebo verím, že zo Skyra, Hemisféry a tak. No ale jednoducho tam je to, by som povedal, že štandard a hlavne ten ekosystém je brutálny podľa mňa, že ty keď proste niečo zmysluplné podľa mňa, že robíš, že ten mindset je taký, že idem s tebou robiť, že že idem presvedč ma, že či to má zmysel, ne, to je, že dá to zmysel, idem to robiť, nedá to zmysel, poviem ti, oprav to a budem s tebou robiť, alebo ťa odporúčam ďalej, že tuto musíš každého presvedčať, že už proste, že celé je to trápne, však za software house sme povedali, že keď niekto robí nejaký tender, my sa už ani žiadneho nezúčastníme, však už ani nebudeme nikdy, podľa mňa, a že ty máš 300,000 referencií zo všetkých stran a niekto ťa to bude akože mutiť, aby ty si mu tam robil zadarmú robotku, hej, že proste ako nehovorím, že to tam toto není, ale že keby tuto sa na Slovensku, že by default ti neverím, že ty ma chceš nejako oklamať a to môžem povedať aj skúsenosť nebudem menovať, ale z viacerých takých ako aktivít, kde som bol aj s inými investormi, kde že my sa napríklad pýtame startupu, aby sme pochopili tie veci a že či tomu, že veríme natoľko, aby sme to vedeli nejako posunúť a tu sa ľudia pýtajú takým spôsobom, ako keby ťa chceli nachytať, že kde klameš. A toto je úplne že ak idem do toho, že idem ťa nachytať, kde klameš, tak ja by som napríklad do takej spolupráce ani nešiel. Hej? A toto napríklad sme tam nezažili, že dobre, aby som bol férový, že z 10 meetingov jeden bol taký, že kde nám človek akože neveril a potom sme dostali feedback zase od tých 9, že to sú mimoni, hej, že oni nevedia, čo robia. Ale že vyslovene, že oni nejdú s tým, že proste ti neverím, alebo že ma ideš klamať, že idem sa pozrieť na to, že či mi to dáva zmysel alebo ne, ale ne, že teraz ty mi ideš klamať a vyťahnuť za mňa peniaze, hej, alebo niečo. Hej. A hlavne my tam ideme dať peniaze, takže to je druhá vec zase. Tak, dobre, však ako, aby sme to Dánsko nejakým spôsobom uzavreli, tak z tvojho pohľadu to vnímaš viac pozitívne, negatívne? No ja si myslím, že už je to tam otvorené. Že to jedna vec, ktorá je neviditeľná, ale že ten dánsky mindset, a to bola vlastne nás téz, že takto cez Veroničku, cez mňa, cez ten spôsob rozmýšľania sa posúva k nám do firmy
a že to proste vidno aj bez toho, že by sme tam boli, že denne, že keď si uvedomíš 2-3 takéto veci, že proste, že aha, že oni nie sú nesmrteľní, ani my nie sme, ale ani oni nie sú. Čiže tieto veci sa podľa mňa, že do firmy veľmi rýchlo prenesli. Hej, že keď som prišiel a povedal, aj Veronička šírila tieto myšlienky, tak ja som videl, že na ľuďoch, že keby to, že zdravé sebavedomie trošku narastlo, lebo že medzi sebavedomím a pokorou, ako sebavedomím a aroganciou je strašne tenká hranica, ale Slováci, akože nie som Slovák, takže môžem takto povedať, že podľa mňa to majú posunuté o dosť nižšie, hej? Že proste, že buď fejkujú sebavedomie nejakými materiálnymi vecami, oblečením, autami, alebo potom to majú znížené tak, že sa podceňujú v každom kroku, ktorom urobia, tak ako keby proste už išli dopredu zlyhať. A toto som tam napríklad nevidel, toto je napríklad podľa mňa prejav toho školstva, tej spoločnosti, ako nazera na neúspech. A tu si neúspešný, že niečo sa ti nepodarí, si proste loser, hej? To si tak pekne ukončil túto tému o Dánsku, že, že takéto porovnanie toho sveta tak to dánskeho a slovenského. Že sám to vieš, že keď za mnou niekto príde z našich lídov a moja prvá otázka je, že chceš že skúsenosť alebo seba dôveru. A že lebo skúsenosť, že môžem ti poradiť, hej? Ale väčšinou to je plán, že seba dôvera, že hovorím, že tak však akože rozhoduješ, však vieš, máš všetko, máš lepšie veci, informácie ako ja, jak to mám ja rozhodnúť, hej? Takže, a toto tam není. Akože tak rozšírené vo veľkom a tým pádom sú odvážnejší. Jak to mám povedať, hej? Dobre, však uvidíme. Akože určite budeme točiť ďalší podcast v zmysle toho, že aké budeme mať teda ďalšie vízie, ambície a určite aj o Dánsku sa budeme ďalej rozprávať. Ja by som teraz prešiel na ďalšiu tému a to už je spomínané to, že teda aj samotné VZO sa nejakým spôsobom rozvíja. A Gríši si sadol a vymýšľal si rôzne názvy. Tak Gríši, povedz ďalší názov, ktorý si vymyslel. Alebo takto, že ono je to síce pekné vymýšľať to, akože, že ono, čo je na Gríšim pekné, poviem úprimne, že on si sadne a začne vymýšľať nejaký názov. Ale ono za tým názvom je navnímané strašne veľa rôznych vízií a proste nejakého overovania nejakých akože celkovo informácií, že ono to nie je len tak, že teraz si sadne a vymyslí si nejaký názov. Ono to je na konci dňa úplne jedno, ako sa čo volá. Dôležitá je práve tá myšlienka a tá cesta k tomu, ako to dosiahnuť a ako to zrealizovať tie plány. Hej. Tak povedz, Gríši, za seba, že čo si teda vymyslel? Podľa mňa sa naplnila pôvodná vízia akože VZO Software Houseu, alebo že expirovala a zároveň sa aj tým naplnila. A že vieš, že keď sme vymýšľali VZO, tak aj ten názov odzrkadloval to, čo sme podľa mňa chceli robiť. Samozrejme, však už veľakrát som toho, že VZI bolo X, ale že to prvé VZO, ten názov toho, že Vision a Zion, akože to mesto ľudí z filmu Matrixu, aj keď paradoxne umelá inteligencia vyhrala nad Zionom v Matrixe. Treba pozerať Dunu, tam je to opačne. Hej, áno, v Dune je to opačne, ale že tí, ktorí nepoznáte Matrix film, odporúčam pozrieť, že vlastne Vision akože a Zion bolo akéby to spojenie, ale malo to odzrkadľovať tú myšlienku, že ja som vždy, a podľa mňa aj ty, že sme chceli mať vždy niečo, že nie, že jedna vec, robíš to a hotovo a proste je to akéby do konca života a že keď sa ti to podarí, tak lipneš na tom a proste zveľaďuješ to, jak nejaký majetok proste. Alebo to predáš a ideš na dôchodok. A že to VZO vlastne dokázalo vytvoriť prostredie, kde sa generujú ďalšie nové myšlienky, nové hodnoty, vychádzajú zo subjektívnych vecí, z founderov, nových nás a tak ďalej. A preto je keby VZO Adventures v podstate je nazvem to tento pomenovanie tej novej štruktúry. Ja to akože formálne to právnici volajú holding, ale není to holding, je to proste, že klaster, proste by som povedal, týchto našich akože organizácií, lebo majú nejakú majetkovú štruktúru a to proste, že tým, že stará vízia expirovala VZA a teraz je nová a to je úplne naplno, by som povedal, že budovať diaľnice medzi tými firmami a vytvárať nové hodnoty, nové projekty, nové firmy, ktoré samozrejme aj niečo je, že non-profit, niečo je for-profit, niečo je kombinácia, ale každý z tých firiem podľa mňa obsahuje nejaký všeobecný alebo tak spoločenský skús byť aj možno konkrétne, len tak akože, jasné. Aby ste možno že vedeli diváci, posluchači predstaviť, že... No tak tradične je, keď si akože niekto otvára biznis, však aj my, že proste, lebo to nevieš hneď takéto veci robiť alebo uchopiť to a možno to ani nechceš, čo tiež pôjde, že povieš si, že idem zarábať na nejakom podnikaní, hej, že v podstate
to je, že výsledkom podnikania je nejaký príjem finančný. Hej. Ako môže to byť základná myšlienka. No hej? a tak to je podľa mňa, že vieš, že akože na čo to budeš robiť, lebo ťa to baví, no a keby si to dotoval, tak podľa mňa zase druhú to nebude baviť, hej, že ale to je, že to vychádza aj z toho Dánska, že ja som rozmýšľal nad krajinami, ktoré vedia podnikať udržateľnejšie, že a každý si pod tým môže predstaviť čokoľvek, že za mňa to udržateľné znamená, že urobím niečo, čo nemá prospech len pre nás ako founderov a majiteľov aj zamestnancov, ale povedzme pre ten ekosystém. Hej, Open Lab je krásny príklad, aj keď to je non-profit vec. Skyro je kombinácia, bude mať aj non-profitovú, aj for-profitovú časť, čo je teda stredná škola, alebo teda nejaký Finverzum investičná banka, ktorú chystáme. Čiže ja keby snažím, prečo sme aj napríklad riešili aj tie startupy, takže mňa osobne ako v rámci Varperu teda. V rámci Varperu, že podľa mňa, že startupový svet je že celý pomilený, akože aj keď ich akože podporujeme, že lebo proste robiť tým spôsobom, ktorý sa dneska robia tie startupy, že to akože drvá väčšina tých projektov neprináša, že nič iba cash, hej? Že to je môj akože pohľad, povedzme, že extrémny, ale že a ja som rozmýšľal, že to dobré z tých startupov je, že dokážeš rýchlo urobiť niečo, čo by si možno robil 100 rokov alebo x generácií. A ja som chcel nájsť niekde, že spôsob, ako robiť rýchlo veci, ale nie na úkor tej spoločnosti. A toto som videl v 2-3 krajinách a Dánsko je k tomu veľmi najbližšie. Napríklad tam, keď zasa vracam k tomu, že to je by default súčasťou business plánu väčšinou, že ako tá firma má byť udržateľná, nedeštruktívna a povedzme viac demokratická, že nielen v prospech tých founderov a tak ďalej. To je taký trošku opačný prístup, ako majú napríklad americké startupy. Je to také otvorenejšie v zmysle toho, že keď náhodou founder zrazí električka, tak ideme ďalej proste. Hej. A už je to vsadené na začiatku. To je aj v Amerike, vieš, že tam je bežné, že proste investori držia kľúče od mešačky a proste founder, však čaká veľké firmy, však Twitter, Uber, všetci tí founderi boli ako osadený, hej, a že investor mi to není nikým iným, ten founder nechcel ísť, proste investor ich zosadil. Ale ide o to, že tá rýchlosť je kľúčová, keď chceš niektoré veci urobiť, tak proste potrebuješ rýchlosť a tá rýchlosť má akože nejaké, by som povedal, že dopady negatívne aj. A ja som chcel nájsť spôsob, ako to proste robiť, tak, že je rýchlo, ale zároveň bez tých negatívnych dopadov. Ty budeš stavať tie diaľnice. No a vrátim sa k tomu VZO Adventures a že toto je podľa mňa, že pre mňa je to nová schéma akože tej novej štruktúry a keď si myslím, že za rok do toho, ako vieme robiť, že keď chcem urobiť 6-7 škôl, povedzme, že neexistuje to tu, a že neexistuje ale ani inde, že to nie je jednoduché, hej, akože to urobiť, ale urobiť to tak, aby to nebolo len v prospech akcionárov, to je zase ďalší level proste akože brutality, hej, že normálne to si vyslovene dá, že kotvi na seba, že budeš pomalý a ostatní budú rýchli, čiže akože ten ekonomický trh zničí, alebo neprežiješ, vykrvácaš, čokoľvek. Čiže toto je podľa mňa to, čo vlastne má priniesť VZO Adventures v tom podnikaní, že nový spôsob podnikania. Ale za mňa je to aj nová štruktúra existencie našich, by som povedal, že vychovaných podnikateľov a podnikateľiek. Že vlastne, včera sme sa o tom s Matejom bavili, že keď sa pozrieš na akúkoľvek organizáciu, nejakú takú extra úspešnú, že povedzme, že či to bolo že poznajú ľudia pojem, že PayPal mafia, ale ja použijem napríklad jednoduchšie, že Revolut, hej, že Revolut asi dneska každý pozná, ale už málo kto vie, že 80% všetkých fintechových projektov, alebo fakt, že brutálnych, pochádzajú z ľudí z Revolutu. Akurát, že všetci tí ľudia to urobili, zbohatli, sú super zbohatí, všetko, parada, Revolut a aj všetky tie projekty, že nejakú hodnotu prinašajú, ale hlavne im. A toto mi príde, že trošku mimo, že akože ja nie som proti bohatým ľuďom ani nikomu, ale že podľa mňa, že bohatstvo a úspech, akokoľvek si kto myslí, je záväzok voči ostatným. Ak je to len hedonizmus, že si ideš užívať, že v pohode, ale že ja betujem na túto filozofiu v tomto svete a proste chcem, aby radšej bol takýto svet. Si aký spirituálny zrazu. Nie je to vôbec, to je veľmi praktická vec. Si budeš vyťahovať 90% oných dividend a budeš si dávať na svoje lode a neviem čo, hotely a toto, a to ma za toto asi viacerí nebudú mať radi, alebo proste a potom 1% svojho majetku budeš dávať a vyhlasovať, že aký si ty charitatívny človek, hej. Samozrejme to je veľmi zásah do toho, že čo je to ten osobný majetok, že to nikomu
že napríklad nie som za to, aby sa to niekomu presadzovalo zákonmi alebo alebo niečím takým, ale spôsobom, že minimálne vplyvom si poviem, že tak je to moje subjektívne rozhodnutie, budem to takto robiť, budem takých ľudí vychovávať a tak sa budem na to pozerať. A to chcem povedať, že v tom Dánsku to tak je, že keď niekto je že extrémne bohatý alebo aj úspešný a že tak je úplne bežné. Je bežné pre ňoho, aby som povedal, že nie je to, že proste, že prispieva a že proste chce, že vlastne ten záväzok akože nejako voči spoločnosti. A nemusí to byť podľa mňa z môjho pohľadu častokrát len ten finančný, hej? Že to je tá. Jasné. To je to, že nehovoríme o peniazoch, hovoríme o hodnote, ktorú ty vrátiš tomu ekosystému. Tak niekto má čas, niekto má peniaze, niekto má skúsenosti, každý má niečo iné, ale že tá nerovnosť je brutálna podľa mňa a že ja chcem generovať nové firmy, ktoré proste tú nerovnosť budú znižovať, nezvyšovať. A jasné, že je veľká pravdepodobnosť, že všetci títo naši mladí chlapci a dievčatá, ktorí sú s nami, že budú sme to riešili aj s Matýom, že v podstate to, čo tu dostáva 20-ročný človek, akože za výplatu, tak vlastne to je, že o 10 rokov skôr ako, áno. Hej, že a to tak je, hej, ale rozdiel je, že čo s tými peniazmi robí. A v akom pomere. Že či proste tie peniaze ide kúpiť nové hračky, auta, byty, kraviny, hej. Toto nechcem podporovať. No a to Vezo Adventures je toto, podľa mňa, že v nejakej miere, nie vždy v rovnakej miere, ale že vždy to tam v podstate nejaké vec je cez nás. Nie je to tam cítiť. Ten záväzok by som povedal, hej. A samozrejme aj my sa chceme mať dobre, takže tiež nie sme takí, by som povedal, že by sme teraz všetko rozdali a proste žili v slame a neviem čo, hej. Dobre, takže v roku 2023 sa nám podarilo setupnúť. Takže Vezo Adventures. Uletel som teraz. Hej, trošku, ale zase vieš, že ono to je trošku filozofická téma, ale ten, kto sa do nej zahlbí, tak možno sa, čo je dobre, možno pre vás tých, čo nás sledujete a počúvate, je zamyslieť sa možno nad podnikaním samotným a hľadať tie motivácie, ktoré tam z našich skúseností my máme a môžete si to porovnávať s ľuďmi, ktorí presne podnikajú len pre peniaze, čo nikoho akože nehovorím, že to je zlé, ono to má vždycky, alebo pre nejaké iné dôvody to poviem, nemusia to byť peniaze, proste pre iné dôvody. A to je fajn, že si to proste pozrieť a vyhodnotiť si, že ktorou cestou sa môžete vydať a dokonca tú cestu môžete časom aj meniť. To je úplne na vás. Ja osobne sa veľmi teším na rok 2024, ale to zhrnieme v ďalšom podcaste. Každopádne veľmi som rád, že ste to vydržali spolu s nami. Dúfam, že vám to niečo dalo do vašich životov a teda aj keď budete chcieť podnikať a realizovať sa a tvoriť niečo nové, tak že vás to inšpiruje, táto naša debata, že ako sa my tu lomcujeme. Bude aj hejterské komentáre, aj tak nebudem čítať. Klamem, čítam to. Určite čítame všetko. Odpisujem tak. Ale budeme radi za každý koment, každý like. V kľude nás followujte, sledujte a vidíme sa na budúce. Takže pekný deň, čaute, držte sa. Čaute.